Poznáte najjednoduchší spôsob, ako získať 100 eur? Poradím vám. Stačí si kúpiť originál produkt Top Gear, zaregistrovať sa do našej súťaže, Top Gear súťaž a môžete vyhrať. Všetci tí, čo tak urobili, sú zaradení do nášho žrebovania, ktoré práve teraz nasleduje. Moja šarmantná asistentka zatiaľ premieša osudie a ja vám vysvetlím, ako sa do tejto súťaže zapojiť. Stačí, keď si kúpite tento produkt. Z druhej strany každého produktu nájdete takýto letáčik, na ktorom máte vysvetlené všetky podrobné podmienky, ako je napríklad len odloženie si bločku, zaregistrovanie ho do našej súťaže, či už SMS alebo zaslaním mailu a potom už len čakáte, či vás vyžrebujeme. Osudie je premiešané, my začíname žrebovať. Prvá cena, a to je balíček produktov Top Gear. Balíček produktov Top Gear získava telefónne číslo s koncovkou 011. Druhý balíček produktov Top Gear získava mailová adresa mirka@gmail.com. Tretí balíček produktov Top Gear. Tretí balíček, opäť mailová adresa rusin.gmail.com. Teraz prechádzame na ďalšie zaujímavé ceny. Originál Castro loptu získa ešte raz. Originál Castro loptu získava opäť mailová adresa 22 kita@gmail.com. Pokračujeme ďalej. Ferrari tričko. Pri tejto cene si môže výherca vybrať alebo získa originál Ferrari tričko alebo originál Top Gear tričko. A na výber dostane opäť niekto, kto sa skrýva za mailovou adresou sita@gmail.com. A teraz tá najzaujímavejšia výhra. 100 eur získa, čiže komu preplatíme tankovanie, je to telefónne číslo a telefónne číslo s koncovkou 989. Všetkým výhercom srdečne blahoželáme, upozorňujeme vás, ak chcete zaradiť sa do našej súťaže, prečítajte si radšej podmienky súťaže, ktoré sa nachádzajú na našich stránkach www.supertopgear.sk alebo www.chopgear.sk. Tešíme sa na vás pri ďalšom žrebovaní už o mesiac.